otráviť Vasiľa? Toto ako? Ako? Normálne. Bohužiaľ, nepodarilo sa. Počuješ to? A takto rozpráva od včera, veď tvoja matka sa totálne zbláznila. Ty so mnou takto nehovor. Ja som tvoja babka a musím brániť naše živobytie. Ako brániť? Takže zabiješ človeka pred očami môjho decka? Si ty normálna? Ja som ju nevolala. Sama prišla. Tak vieš, ak toto je pravda, tak už si prekročila všetky hranice. Nemôžeš nás predsa zapliesť do vraždy. Chceš, aby sme všetci skončili v base? Bože môj, ja som netušila, koľko svätých je zrazu v tomto dome. Ako keby ste nevedeli, čím sa živíme. No tak moment. Pašovanie je jedna vec, ale vražda? Prestaňte. Veď to bolo jasné, že babka raz niekoho zabije. Ty buď rada, že to nebol nikto z rodiny. Áno, ovládaj sa. Ak chceš takto ďalej viesť biznis, tak sa pekne vydaj a odsťahuj do Vasilkova. Tam medzi tých hrdlorezov zapadneš. No nádhera, celá rodina sa mi obracia chrbtom. Mama, prosím ťa, nerob zo seba obeť, babka, dobre? Babka, upokoj sa, dobre? Vzala si do hlavy, že otráviš Vasila. Tak môžeš ďakovať Bohu, že sa ti to nepodarilo. Stále si môžeš vybrať. Buď v tom budeš pokračovať, alebo sa budeš znovu správať normálne. Tebe som dôverovala najviac. Ja nemôžem uveriť, že si taká naivná. V tom, že sa držím hesla žiadne drogy, zbrania ani ľudia? Ako to s týmto súvisí? Vražda nepatrí k slušnému pašovaniu. Bože, ty nechápeš, že sa zmenili okolnosti? Toto nemá cenu. Stoj! Nebuď drzá ako tvoj otec. Dobre, dobre. V poriadku. Okolnosti sa zmenili. Ale ja za týchto okolností nechcem mať s touto prácou nič spoločné. Je koniec. Môžeš si za mňa nájsť iného blbca.